Seba Julia, ja som Butler a ja vás tu vítam pri našom dobrodružstve Šej, hneď andelu. Vypadá poniekud opuštenie. Jo, to sme si všimli. Áno. No, pardon, že trošku mi nejak... Čo je? Máme to, že mi odsledujú baterky. Jo, je to možno, že mi odsledujú baterky. Takže mi fakt odsledujú. Baterky? To s tým len dole. No, tu máme aj zle. Ja som sa prečo zjavil. Ok, vím. Dobre, už sa... To je som Ben. Dobre. Máme to inventár, môžem sa... Teď sa strčíme. Ja môžem si trošku otestovať, či sa to ovláda. Co se to tu krucinál děje? Raději bych měl najít bráchu, a to hned. A, pošta, je to snad něco. Asi ne. Ne, dalej. Haló? Hej, ty, počkej! Co se tu děje? Hej! No, kde jsi? Co jsi někdo? Haló, co to je za vlak? Teď se to spojím. Možná taky urobím taky nejčí strý. A budem muset jiný baterky. Toto neviem, čo je, a to bude jasný hotel. Jo. To bude trošku ďalšia ukážka. Haló, je tu niekto? Do dvaška pici? Ne, samozřejmě, že ne. Podíváme se na stůl. Ticho je to. Normálne, že zombie a podajúca. Jo, klobúčik. To by sa nám hodil. Ale lopatka. Čo tam je tu dole? To je smetáčik? Hej, to je smetáčik. Môžeme tu hrať na niekoho. Kufor, no. Pekné. Hergot, kde to krucinál sem? To horíme! Hasiči! To bolo divné. Že by nejaká... Ja to nadáva... Halucinácia? Mali sme nejaké... ryby? Nejaké... houbičky? Jak tomu hovoria, či si houbičky sme si nejaké dali? No pozrieme sa sem. Ubytoval som sa v pokoji čísla 13. To je moje obľúbené číslo, ľudia, hej, keby si nevedeli, to je moje obľúbené číslo. Nechal som ti tam jednu vec. Vyzvedni si, prosím. Bude sa ti hodiť. Pak šíri do chrámu. Cestou nájdeš, cestou mi určite nájdeš. B. B. Budeš v pokoji. Tak jo, teď se podívám po pokoji svého bratra. Jasné. Ježiš, stále tá myška. A dneska urobíme takú kratšiu časť, ľudia. Lebo, našiel som roboty, to poznamení, ja ešte mám nejakú robotku. Kokus, jak až je to normálne otvára. Neviem, či je lagy. Z tohohle místa mám fakticky špatný pocit. Tak tie lagy tu pýtam. Čo to je? Akčný hrdina otvára? Tak dobre, dobre. Už by to malo byť... Dobre, dobre. Už by to malo byť dobre. Na tieto lagy taký to malo byť dobre. Jo! Kotrč! Sakra! Krst! 13. A tu je 13, že to naši. Klíč. Výborné, to je o pokoj. Pistole? To byla ta věc, o které mluvil? Máme pištolku, ľudia. Proč? Na co já potřebuji zbraň? Ale potom, co jsem viděl ty věci venku, kdo ví? Ja, to je pravda. Nikdy nevíte, čo sa môže stať. Nepozrieme, koľko je ľudí. Pol jedenástej. Jak si ho vyťahujem? Ne? Čo to? Haló? Zombík! Je tu zombík! No výborne, počkali, ja som si spomíč. No vôbec si dávali tie zbranie a hento. Spôjme zase akčne to odstúdiť. Ďaj Bčkom! Počkaj, ja musím to urobiť pomalinky.
Nech nás nepočuje, bo on môže ísť aj hore. To sa vám zbraň máme. A čím to odkopíme, tak pomaly. Čistý frajírek. Tak, pomalinky. Oha! Hej, pomaly, pomaly, kámo. Hej, urobím to inakšie. To je zvláštní, ale má klíč. Uj, pozrite na ten jeho ksicht. User entered your channel. User left your channel. Asi niečo práve počítať, to som na TeamSpeaku ešte nevedal, ne? Keď budem mať ešte jednu robotku. No dobre, takže tuto vyjdeme. Dvere, otvorte sa! A? Dvere, otvorte sa! Vypadnu odsud a podívám se do kostela. Mám už plné zuby tohohle hotelu. No, vidíte, je to všetko za hotel vôbec. Vy tam dojdete, nikde nikoho, žiadna obsluha, žiadny recepčný, všetko rozhádzané, bezhviezdičkový hotel, nie, luxusero, výborné, ne, no, manicí tam všetko bude. A jak jediné, čo tam stretnete, je zombík. No čo, aj také musí byť. Dúfam, že ma bude dobre, počuť, pretože som sa hral s nastavením mikráku. Takže dúfam, že bolo aspoň niečo v pohode. Takže tuto ešte prídeme do kostola. O, pekná katedrála. Pekná katedrála. Naozaj pekná. Takú tu, tuto na Slovensku takú asi neuvidíme. Hovorím možno, hej, neprc. Nebol som všade na Slovensku. Čau Ježiš. No dobre, takže, jak som už povedal. Tuto to... User entered your channel. Je tu niekto? Ne, to slova to píšlo zatiaľ. Takže tuto to zatiaľ ukončíme. Ja viem, že toto bude také krátke video iba. Hore dole, ja viem. Ale možno, zatočil som aspoň niečo. A to sa vám bude páčiť. Za každý like vám budem vďačný. Taký user disconnected from your channel. Mal som si to mute-up. No nevadí. Vidím sa s vami na budúce. A... Nezabudnite sa stále usmievať. Ja som vlastne úplne hlášku. Ale to nevadí. Majte sa. A užívajte si ešte ten víkend. Seba.